Príjemný podvečer, prvý mesiac roka 2020 je za nami. Pozrime sa, čo priniesli posledné dva týždne v živote obce Liptovská Teplička. Zloženie obecného zastupiteľstva prešlo zmenou. Kozisko sa stalo dejiskom súťaže v korčulovaní i hokejového zápasu. Základná škola vyhrala súťaž a s ňou i prostriedky na vylepšenie toaliet. Pripomenuli sme si výročie oslobodenia obce. Poznáme stav vysporiadania pozemkov v časti obce Kufajka. Príjemné sledovanie. Liptovská Teplička má novú poslankyňu Janu Smolárovu. K zmene v obecnom zastupiteľstve došlo po odstúpení z funkcie poslanca Miroslava Glejduru. Poslanci sa preto zišli na zasadnutí 21. februára, kde bol zložený sľub nového poslanca. Poslanec Miroslav Glejdura sa písomne vzdal mandátu poslanca. V zastupiteľstve ho nahradí Jana Smolárová, ktorá vo voľbách skončila ako prvý náhradník. V samospráve nie je nováčikom, ako poslanec pôsobila aj v uplynulých dvoch volebných obdobiach, zastávala aj funkciu zástupcu starostu obce. 7. 2020 bola doručená na obecný úrad žiadosť o vzdanie sa mandátu poslanca obecného zastupiteľstva. Ktorú podpísaný Miroslav Glejdura, bytom Teplická 249, Liptovská Teplička. Týmto oznamujem, že sa vzdáva mandátu poslanca obecného zastupiteľstva Liptovskej Tepličke a člena Komisie regionálneho rozvoja služieb a životného prostredia a Komisie verejného záujmu pri obecnom zastupiteľstve Liptovskej Tepličke. K tomuto rozhodnutiu má vedú rodinné a osobné dôvody. S pozdravom, Miroslav Glejdura. 16. februára sa v Oravskej Polhore konalo prvé stretnutie Goráho Slovenska v zastúpení goralských obcí z Oravy, Kysúc, Zamaguria, Spiša a Liptova. Hlavným motívom stretnutia bol vznik iniciatívy pre zápis goralskej kultúry do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska. Myšlienku svojou účasťou podporila aj obec Liptovská Teplička. Po sprievode od obecného úradu do kostola, v ktorom kráčali zástupcovia goralských obcí z celého Slovenska, nasledovala svätá omša, ktorú celebroval generálny vikár Anton Tyrol. Ako rodák z Oravskej Polhory pozdravil veriacich aj v goralskom nárečí. Nárečie znelo počas prozieb, ktoré prednášali jednotlivé goralské obce, nechýbali krojovaní s obetnými darmi. Čarovnú atmosféru dotvárala všade prítomná goralská muzika z Oravskej Polhory, Suchej hory a Hladovky. Tie vyplnili aj program ďalšej časti stretnutia v kultúrnom dome, ktorého súčasťou bolo predstavenie myšlienky a dôvod žiadosti o zápis goralskej kultúry do reprezentatívneho zoznamu kultúrneho dedičstva Slovenska. Zástupcovia samospráv podpísali memorandum o spolupráci a odsúhlasili, že takéto stretnutie sa bude konať každý rok v niektorej z týchto dedín. Liptovská Teplička a Liptovská Lužná sú dve obce Liptova, ktoré sú na základe výskumov zaradené medzi obce s goralským pôvodom. Na základe výsledkov jazykového výskumu to boli goralský horalist pomedzi Hornej Oravy a Kysúc, ktorí sa usadili v najvýchodnejšej časti Nízkych Tatier v nadmorskej výške okolo 920 metrov nad morom pri potoku Teplička. Pri tradíciách a ľudovej kultúre ešte ostaneme. Prvá folklórna televízia Folklorika natáčala v Liptovskej Tepličke tradičné jedlo. Ženy z folklórnej skupiny Tepličan uvarili nožky v kapuste, jedlo, ktoré sa varievalo aj v mnohých domácnostiach a varí sa dodnes hlavne v sobotu. Pred kameru sa postavili aj muži z Tepličanu a zaspievali teplické tradičné piesne. O termíne odvysielania relácie Moje korene vás budeme informovať. Tohtoročné zimné obdobie je poznačené vysokými teplotami, ktoré tak obmedzujú možnosti zimných športov. Napriek tomu sa v Liptovskej Tepličke vo februári konali dve súťaže na kozisku v Uhlárovej. 8. februára si zmerali obratnosť na korčuliach deti zo základnej školy počas súťaže v korčuľovaní, ktorú usporiadala obec s Komisiou kultúry obecného zastupiteľstva pod vedením Anny Štrbkovej. Deti zdolávali v dvoch kolečkách prekážkovú dráhu. Súťaž priniesla nasledujúce výsledky. Kategória 1. stupeň, prvé miesto Kristýna Červenková, druhé miesto Tomáš Glejdura, tretie Olivia Viady Longová. Kategória vek 11 rokov, prvé miesto Jan Fendek, druhé Jakub Burda. Kategória vek 13 a 14 rokov, prvé miesto Matúš Červenka, druhé Boris Koreň. Kategória vek 12 a 13 rokov, dievčatá, prvá Timea Dudová, druhá Natália Buľavčáková.
Kategória vek 12 a 13 rokov chlapci, prvý Martin Glejdura, druhý William Pitoňák a tretí Lukáš Trpka. 14. februára sa v priateľskom hokejovom zápase zišli dobrovoľní hasiči a futbalisti z Liptovskej Tepličky. Z podujatia, ktoré zorganizoval zástupca starostu Peter Géci, odchádzali s víťazstvom hasiči. Základná škola v našej obci sa zapojila do súťaže Domestos pre školy. Tento nevšedný projekt už po 6. krát spustila firma, distribujúca prostriedky Domestos za účelom zlepšenia hygienických návykov detí. Víťazná škola vyhráva finančné prostriedky 3500 eur na rekonštrukciu toaliet. Víťazom súťaže sa stala prekvapivo malá škola z Liptovskej Tepličky. Miestna škola bola úspešná vďaka nazbieraným bodom, ktoré deti získavali v niekoľkých kolách za plnenie úloh z oblasti hygieny a prevencie. Body pomáhali zbierať aj rodičia zapájaním sa cez e-maily, poskytnutím bločkov zákupu čistiacich prostriedkov a v tejto úlohe pomohli aj predavačky z Liptovskej Tepličky. Spoločné úsilie bolo odmenené výhrou 3500 eur, ktoré budú použité na rekonštrukciu toaliet v jedálni. Posledný januárový týždeň sa najstaršie deti z materskej školy zúčastnili lyžiarskeho výcviku v stredisku Ski Park Liptovská Teplička. Všetky deti svojou šikovnosťou prekonali malé zábrany, ani sa nenazdali a samostatne zdolali zjazdovku a vlek. V stredu 29. januára sa v Poprade konalo okresné kolo matematickej olympiády kategórie Z9 a Z5. Našu školu reprezentovala Paťka Sitiariková z 5. A, ktorá získala medzi 29 súťažiacimi 5. ročníka 13. miesto. Počtom získaných bodov sa zaradila k úspešným riešiteľom okresného kola matematickej olympiády. 26. januára sa v tradičnom duchu pri pamätníku padlých pri spoločenskom dome konala pripomienka oslobodenia obce. Za účasti zástupcov samosprávy, členov organizácie protifašistických bojovníkov a verejnosti bol položený veniec padlým z našej obce i ostatným obetiam vojny. Liptovská Teplička bola oslobodená 29. januára 1945. Priebeh oslobodzovania opísal v publikácii Partizánska obec Marcel Maniak. V smere od Hrabušíc a Betlanoviec postupovala 28. januára 1945 Hornáckou dolinou 138. strelecká divízia plukovníka Vasilieva. Tá patrila do zostavy 17. gardového streleckého zboru 18. armády. Jednotky tejto divízie oslobodzovali obce Popradského okresu v smere Spišský Štiavnik, Kravany, Liptovská Teplička. Nemecké jednotky už 27. januára 1945 vo večerných hodinách začali ustupovať zo Spišského Štiavnika cez Spišské Bystre do Vykartoviec, kde sa zastavili. Nepredpokladali totiž taký rýchly postup sovietských vojsk. Ráno 28. januára 1945 čelné hliadky 138. streleckej divízie dorazili do Spišského Štiavnika a Hranovnice. Cesta do Spišského Bystrého bola zaminovaná, ale napriek tomu občania obce okolo 10:30 dopoludnia privítali prvé sovietské hliadky. Niekoľkí maďarskí vojaci, ktorí sa po ústupe ubytovali v Spišskom Bystrom, sa vzdali Červenej armáde. Sovietske jednotky pokračovali v postupe ďalej smerom na Kravany. Nemci začali z Vykartoviec ustupovať a posledné nemecké jednotky opustili dedinu okolo 11. hodiny. Približne v rovnakom čase vstúpila v smere od Kravien do Vykartoviec sovietska prieskumná hliadka na koňoch. Veliteľ 17. gardového streleckého zboru, generál poručík Medvediev, prijal rozhodnutie hlavnými silami útočiť pozdĺž cesty Poprad Liptovský Hrádok. Jeden pluk 138. streleckej divízie vyčlenil na paralelné prenasledovanie nepriateľa po vedľajšej ceste, ktorá vedie južnejšie od hlavnej cesty v smere Vykartovce Liptovská Teplička Kráľova Lehota. 768. streleckému pluku tejto divízie vyčlenenému na tento obkľúčovací manéver bola zadaná úloha postúpiť v smere Vykartovce Liptovská Teplička. Následne mal pluk postupovať ďalej popri úzkokoľajovej železnici cez Čierny Váh, Svarín, Kráľovú Lehotu až po Liptovský Hrádok. Obchvatom mali odrezať cestu nepriateľským jednotkám, ktoré ustupovali v smere Poprad Liptovský Hrádok a v smere Brezno Liptovský Hrádok. Postup 768. streleckého pluku bol však veľmi ťažký. Všetky vozovky a horské prechody boli zaviaté snehom. Tým sa celý postup spomaľoval a hrozilo, že tento manéver nepriateľ odhalí. Pluku bola pridelená jedna čata ľahkých kanónov a dva minomety.
O 5. hodine ráno 29. januára 1945 pluk vyrazil z Vikartoviec. Na svojom pochode na Liptovskú tepličku jednotky pluku neprišli do žiadneho kontaktu s nepriateľom. Cestu sťažoval iba hlboký sneh. Do Liptovskej tepličky vošli sovietské oddiely okolo 6. hodiny bez boja. Cesta z tepličky smerom na Kráľovú Lehotu však bola zaminovaná. Veliteľ pluku, major Petrov, preto nariadil ďalej postupovať nie po ceste, ale po trati úzkokoľajky. Rozviedka totiž potvrdila, že železnica nebola zaminovaná. Na prvý odpor nepriateľa pluk narazil až pri Čiernom Váhu. Oslobodenie okresu Poprad bolo zakončené práve 29. januára 1945 oslobodením Liptovskej tepličky a Štrby. Obec Liptovskú tepličku oslobodil 768. strelecký pluk 138. streleckej divízie. Podľa dostupných písomných prameňov je známe, že prví Rómovia sa v Liptovskej tepličke usadili v okolí zemiakových pivníc. To sa vtedajšiemu obyvateľstvu nepáčilo a rodiny vysťahovali za dedinu na kopec, ktorý dnes poznáme pod názvom Kufajka. Časom sa obec rozrástla, počet domov na Kufajke znásobil a zabrali lúky hospodárov. V priebehu rokov si Rómovia z vlastnej iniciatívy i na výzvy pozemky vysporiadali. Aký je stav vysporiadania pozemkov dnes? Na mape časti obce Kufajka je farebne zvýraznený stav vysporiadania pozemkov. Zelenou farbou sú pozemky, ktoré sú vysporiadané a vo vlastníctve obyvateľov na pozemkoch stojacích nehnuteľností. Ružovou farbou sú vyznačené obecné pozemky, ide o parcely pod cestami a pod troma nehnuteľnosťami. Aj tie sú v procese vysporiadavania. Biele plochy sú nevysporiadané parcely, ktoré vlastní Lesné pozemkové spoločenstvo. Modrá plocha, na ktorej sú vyznačené tri stavby, je nevysporiadaná vo vlastníctve občanov nebývajúcich na Kufajke. S projektom na vysporiadanie pozemkov prichádza úrad splnomocnenca pre romské komunity. Ten má pomôcť urýchliť proces vysporiadavania, a to hlavne formou mediácie, teda dohody medzi majiteľmi pozemkov a majiteľmi stavieb. Udalosti, ktoré sa udiali v obci, kultúre, športe či organizáciách, ale i počasie, to všetko sa mnohé roky zapisuje do obecnej kroniky. Dozvedáme sa z nej aj to, na čo už naše mysle zabudli a pamätníci nie sú medzi nami. Čo sa dozvedáme v kronike o februári spätne po desiatkách rokoch? Rok 1970. Vo februári sú vo Vysokých Tatrách majstrovstvá sveta v lyžovaní a skoky na lyžiach. Počas týchto majstrovstiev sa do tejto akcie zapojili členky Československého Červeného kríža z tunajšej obce, kde 18 zdravotníčiek dobrovoľne prevádzalo zdravotnícku službu, a to v Štrbe, Smokovci a Tatranskej Lomnici. Rok 1990. Vo februári prebiehal ďalší ročník mládežníckeho plesu, ktorý má dobrý ohlas medzi jeho účastníkmi. Začiatkom februára pršalo, v polovici snežilo, vleky však boli schopné prevádzky. Snežilo aj koncom februára, ale vyskytlo sa aj hrmenie. Rok 2000. V sobotu 12. februára 2000 usporiadala rodičovská rada pri základnej škole v spoločenskom dome tretí reprezentačný ples. Tento ples sa za posledné roky stal ozdobou spoločenského života v období fašiangov v našej obci. Podobne ako predchádzajúce dva, i tretí ples sa po každej stránke vydaril a rodičovská rada pri základnej škole si zároveň obohatila svoju pokladňu o približne 13 000 slovenských korún. Program pripravili naši mládežníci. V nedeľu 20. februára predviedol divadelný krúžok pri základnej škole pre verejnosť divadelnú hru Boží dar. Predstavenie sa uskutočnilo popoludní v spoločenskom dome. Pozoruhodné bolo to, že toto predstavenie nacvičila pani učiteľka Zlatica Bulávová s výlučne rómskymi žiakmi. Peniaze zo vstupného boli použité na školské účely. V sobotu a v nedeľu 26. a 27. februára 2000 uskutočnili sa za dobrého zimného počasia FIS preteky v balete a v zjazde akrobatického lyžovania na svahoch našich smrečín. Takéto medzinárodné preteky sa konali na Slovensku prvýkrát a zúčastnili sa na nich pretekári z 9 krajín. V dňoch 28. februára až 1. marca zúčastnila sa vedúca penziónu Dolinka pani Mária Černohorská spolu so speváckou skupinou folklórnej skupiny Tepličan na výstave cestovného ruchu v Norimbergu. Na výstave predstavili aktivity našej obce v oblasti agroturistiky. Slovenský stánok na výstave i ich zásluhou upútal záujemcov a vzbudil i záujem o Slovensko. 1. marca sa v spoločenskom dome uskutoční oceňovanie úspešných športovcov z obce za úspechy dosiahnuté v roku 2019.
Pozvánkou na podujatie sa s vami lúčime a tešíme sa na stretnutie pri nasledujúcej relácii obecnej televízie. Dovtedy dovidenia. Poslanci krajského parlamentu na rokovaní 10. februára rozhodli o vyhlásení troch víziev na poskytnutie dotácií z vlastných príjmov PSK pre rok 2020. Župa v nich rozdelí celkovo vyše 5,6 milióna eur. Prioritou ostáva podpora budovania športovisk, oprava alebo pomoc pri rekonštrukcii rôznych kultúrnych pamiatok, pomoc pri organizovaní takýchto kultúrnych podujatí. Tou najväčšou sumou chceme podporiť hlavne budovanie cyklotras a ďalšie projekty, ktoré sú o rozvoji v jednotlivých regiónoch. Pre úspešných žiadateľov v rámci výzvy pre región rozdelia v dvoch kolách viac ako 4,38 milióna eur. Na výzvu mikroprogram PSK vyčlenili poslanci vyše 1 milión eur. Sumu 224 600 eur rozdelí predseda kraja Milan Majerský v rámci výzvy predsedu PSK. Záujem o poskytnutie príspevku župy na realizáciu aktivít sa teší veľkej obľube a aktuálny ročník priniesol aj niekoľko noviniek. Pri výzve na dotácie sme znížili minimálnu častku z 1000 na 700 eur a tým podľa môjho názoru bude sa môcť zapojiť do tejto výzvy viac obcí, aj tých menších. V športe mi prišiel pozmeňovací návrh, aby finančné prostriedky mohli byť použité aj na dopravu športovcov. Výzva predsedu a mikroprojekty. Myslím, že pomôže to množstvo malým obciám, ktoré realizujú nejaké kultúrne podujatia, športové podujatia a realizujú ich v takom menšom. Čiže ak my im dáme napríklad nejakých 1000 eur, oni si tých 20% doplatia. Možno by som počiarkol vyčlenenie časti zhruba 200 000 eur vo výzve pre regióny a to je podpora rozvoja sociálnych služieb a paliatívnej zdravotnej starostlivosti. Každá jedna z týchto víziev je špecifická, pretože každá jedna umožňuje tým, či už obciam, či už občianskym združeniam, pomôcť si pri projektoch, na ktoré by inak tie peniaze nemali. Oprávnenými žiadateľmi sú obce a mestá na území kraja, registrované cirkvi alebo náboženské spoločnosti, neziskové organizácie, občianske združenia, podnikatelia a právnické osoby, ktorých zakladateľom nie je PS. Podrobné informácie a potrebné formuláre k jednotlivým výzvam na poskytnutie dotácie nájdete na webovom portáli kraja vucpo.sk. Prešovský samosprávny kraj začal podpisom zmluvy realizovať modernizáciu cesty medzi obcami Stakčín a Ulič. Ide o spoločný projekt so Zakarpatskou oblasťou Ukrajiny, ktorý je financovaný Európskou úniou z programu ENI. Pre obnovu komunikácie na území PSK je určených 1,98 milióna eur. Celkový rozpočet projektu je takmer 4,3 milióna eur. Modernizovať sa budú úseky na oboch stranách hraníc. Na našej strane 8,3 km cesty 2/558 a dva mostné objekty. Na ukrajinskej strane 11,5 km a jeden mostný objekt. Skvalitnenie technických a bezpečnostných parametrov ciest je jedným z cieľov tohto projektu. Očakáva sa aj zlepšenie dostupnosti slovenských a ukrajinských prihraničných regiónov a rozvoj cestovného ruchu. V Zlínskom okrese máme Poloniny. Je to národný park, ktorý je zapísaný v svetovom kultúrnom dedičstve v UNESCO a jednak aj v spolupráci s Catching Up Region so Svetovou bankou a Európskou komisiou sa snažíme naštartovať a znovu tam pritiahnuť ľudí, prilákať nových turistov. Je to územie, ktoré je tak trošku odrezané od sveta. Z jednej strany je to schengenská hranica, z druhej strany nepriechodné územie na juh, z tretej strany je to vodárenská nádrž Starina. Takže sme radi, že táto cesta sa ide opravovať. Ide aj o bezpečnosť ľudí, ktorí v tomto území žijú, ktorí tam prichádzajú. Je vízia, aby v roku 2030 sme mali vytvorený funkčný cezhraničný kooperatívny región, ktorý bude spolupracujúci a fungujúci. So samotnou modernizáciou sa má začať v júli. Po vynovenej ceste prejdú motoristi v septembri 2021.
Poslanci krajského parlamentu volili hlavného kontrolóra PSK. O konečnom verdikte rozhodol nakoniec žreb. Do samotnej voľby sa prihlásili 5 uchádzači, z ktorých sa jeden kandidatúry vzdal. Po krátkej prezentácii kandidátov pristúpilo zastupiteľstvo k voľbe a do druhého kola postúpili doterajší hlavný kontrolór Jozef Hudák a Miroslav Mikloš. Z celkového počtu 60 hlasov poslancov získali obaja kandidáti v druhom kole presnú polovicu a zrodila sa remíza 30-30. O tom, kto sa stane hlavným kontrolórom, rozhodol podľa zákona žreb. Miroslav Mikloš. Čítal som zákon, bolo to tam uvedené, ale som si to nevedel predstaviť, ani som si nespájal, že by také niečo sa mohlo stať. Miroslav Mikloš doteraz pôsobil na viacerých manažerských pozíciách a 20 rokov je súdnym znalcom zapísaným v odbore ekonómia a manažment. Kontrolu vykonávať zodpovedne, čestne, nezávislo. Výsledky kontroly použiť skôr do metodiky, aby sa to viackrát nestávalo, ak teda príde k nejakému zlyhaniu. Zvolený kontrolór PSK sa ujme svojej funkcie 20. februára. Stal sa v poradí 4. hlavným kontrolórom PSK. V historických priestoroch divadla Jonáša Záborského v Prešove sa 12. februára stretli športovci z Prešovského kraja. Konalo sa tam slávnostné vyhlásenie ankety Najlepší športovec PSK za rok 2019. Najlepším športovcom kraja za rok 2019 sa stal Lukáš Urban, 24-ročný hádzanár Tatrana Prešov. Hádzanári si odniesli prvenstvo aj v kategórii kolektívov dospelých a mládeže. V novinke ankety sa najlepším trénerom stal kauč A týmu prešovských hádzanárov Slavko Goluža. Tá Liga majstrov, samozrejme SH Liga, hral som pravidelne 50-60 minút v každom zápase, čiže som za to rád a až na ten možno december, kedy som sa zranil a na ten slovenský pohár, ktorý sme nezískali, to bol určite pre mňa úspešný rok. Prvo musím gratulovať každým sportovcom na pohare ma, to sú pak najlepší sportovci, ja? Čo sa mene týka, nie mi to prvýkrát, da sem tako dobil nejaký pohár, ale je prvýkrát to u Prešovu. Vyhlásených bolo 10 najlepších jednotlivcov bez určenia poradia, úspešné kolektívy mládeže a dospelých, ako aj ďalšie kategórie ankety. Patrik Kuril, paracyklista, sa stal najúspešnejším znevýhodneným športovcom. Cenu predsedu PSK si odniesol atlét Ladislav Šimko. V online hlasovaní verejnosti získal najviac hlasov Karate klub Junior Prešov. Najlepšou strednou školou PSK sa stalo Prešovské gymnázium Jána Adama Rajmana. V mojej kategórii som získala okrem majsterky sveta, majsterky Európy, víťazku mojej tanečnej zostavy na Miss Fitness Universe a taktiež som sa stala Miss Fitness Universe. Je to taká ukážka tej našej dobrej práce s tou mládežou. To znamená, že vedia o nás ľudia, dali nám hlas, veria tomu, čomu veríme my. Toto ocenenie si veľmi vážim, pretože v minulosti to dosiahli veľmi významní, úspešní športovci. Je to aj taký odkaz pre mnohých, ktorí nemusia vlastne dosahovať nejaké veľké víťazstvá, lebo úspech je dočasný, ale ktorí sa venujú tomu športu pravidelne, dlhodobo a cielene. Anketa Najlepší športovec PSK 2019 zapísala svoj 17. ročník. Kto urobí najväčšiu radosť športovým fanúšikom v roku 2020? Bude to niekto z tohtoročných laureátov? Ja to vnímam ako motiváciu, aby som sa neprestal zlepšovať, aby som to možno niekedy zopakoval. Je to taká motivácia pracovať na sebe ďalej, viac, zamakať, zapracovať, aby som bola stále lepšia. Ja to vidím aj ako ocenenie takých ľudí, ktorí nerobia šport len kvôli víťazstvom, ale robia ho ako svoju životnú filozofiu.
Podpisom memoranda bola 12. februára spečatená dohoda krajskej samosprávy a evanjelickej cirkvi. Výsledkom má byť revitalizácia dvoch stredných škôl v Kežmarku. Modernizácia starej budovy gymnázia, ktorá je vo vlastníctve evanjelickej cirkvi, a nová prístavba pre školu umeleckého priemyslu. To je investičný zámer PSK v objeme 6 miliónov eur. Stará budova gymnázia by mala prejsť kompletnou revitalizáciou a vedľa vlastne tejto budovy by mala na našom pozemku byť postavená nová škola, a to škola umeleckého priemyslu. Spustí sa teraz finálna fáza projektovej dokumentácie. Neskôr začneme verejné obstarávanie a samotnú rekonštrukciu budovy, ktorá by v horizonte najbližších 2 rokov mohla byť uzavretá. Gymnázium a škola umeleckého priemyslu dnes sídlia v nevyhovujúcich priestoroch. Nájomná zmluva, uzatvorená na 50 rokov medzi PSK a cirkvou, umožní prepojenie oboch škôl. Tento 50-ročný nájomný vzťah nám umožňuje zabezpečiť realizáciu kompletnej rekonštrukcie objektu, ktorý už bude vlastníctvom PSK, tá samotná investícia. Objekt, ktorý vznikne vedľa, ten nový pre školu umeleckého priemyslu a to srdce samotnej dvojstavby, už bude plne vo vlastníctve PSK. Do času spustenia stavebných prác bude potrebné doladiť projektovú dokumentáciu, a to s ohľadom na priestor, kde sa má dielo realizovať. Je potrebné k tomu mnoho vyjadrení, predovšetkým pamiatkového úradu. Budova sa nachádza v pamiatkovej zóne a dokonca ešte aj v blízkosti je drevený artikulárny kostol, čo je zóna UNESCO. Ak všetko dobre pôjde, tak máme nádej, že ku koncu roka budeme schopní vstúpiť do realizácie projektu ako takého. Spolupráca župy s evanjelickou cirkvou je aj v oblasti sociálnych služieb. V Prešove aktuálne pracuje cirkev na zriadení domova sociálnych služieb vo svojich priestoroch. Prešovská župa a Slovenský zväz ľadového hokeja urobili prvý krok k rozvoju hokeja v regióne. Memorandum, ktoré podpísali, má dať zelenú vzniku hokejovej akadémie, kde by sa mali koncentrovať talentované hokejové nádeje. My chceme tých akadémií mať 8, čiže pre každý kraj jeden. Nemôže tá nejaká hokejová kvalita samozrejme byť nejaká obrovsky široká, ale veríme, že tých 8 miest na Slovensku by mali byť takými nositeľmi, aby tú hokejovú kvalitu zlučili. Pre nás je dôležité, aby naozaj mládež mala vytvorené podmienky. Takže v tomto trende pokračujeme a týmto memorandom vlastne dáme jasne deklaratívne najavo, že záleží nám na zdravom rozvoji mladej generácie. Hokejové akadémie vzniknú s podporou vlády Slovenskej republiky. Štát na tento účel vyčlenil 200 000 eur pre každý samosprávny kraj.